Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Máme tu už druhú polovicu augusta. Teraz je ráno. Nachádzame sa na Univerzitnej včelnice Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Máme tu 6 včelstiev, čiže najvyšší čas je rušiť medníky. Tu máme klasické včelárenie, čiže Bčko, mriežka Bčko, tradičné, ktoré používal som roky. Samozrejme doma mám aj Ečkový nástavok, tam je troška situácia iná, ale tu mám klasické včelárenie. Čiže v prvom rade v auguste už nie je znáška, samozrejme už končím podnecovacie krmenie, za chvíľu budem prikrmovať na zimu hustejším cukorným roztokom. Teraz je situácia taká, že všetky letáčové zástrčky sú zúžené na úzko. Samozrejme, že očká sú takisto otvorené, sú len na vetranie. Je to kvôli sliedivosti. Je ráno, idem dávať dole medníky, čiže preto treba byť na to pripravený, robiť túto operáciu čo najrýchlejšie a hlavne počas tej práce, keď zrušíte 1, 2, 3 medníky, treba sledovať, ako sú na tom včely, či nie je veľká sliedivosť, potom treba prestať. Samozrejme, že pripravený treba byť, že tu už mám jeden prázdny nástavok, na spodku mám takýto plech z vrchnáku, aby včely neišli od spodku. No a to rušenie medníkov musí byť rýchle. Čiže vždy je dobré mať nástavok, jedno včelstvo zrušiť, plásty dať buď do auta, ak ste na kočovnom stanovišti, alebo do miestnosti, ktorá je včelotesná. To je jedna vec. A druhá vec, ak ruším jeden medník, naplním ho prázdnymi plástami z tohto ďalšieho medníka, tak hneď to zoberiem, dám to preč. Ak by ste to nemohli zobrať, treba to zakryť nejakým vrchnákom alebo nejakou mokrou handrou, aby nebola vysoká sliedivosť. Čiže prvé, čo urobím, vzhľadom na to, že tu mám včelárenie s mriežkou a budem strásať plásty z medníka do plodiska, tak musím urobiť to, že tá prvá operácia je odstránenie mriežky, ktorá je ako zábrana. Čiže tú mriežku dám preč. Jednoducho. Trošku pofúkam. Takže jednoducho to odstránim. Tak, z jednej strany, z druhej strany. Hneď tú mriežku berem preč. Zatváram, lebo aj v tomto období každé jedno včelstvo, ak nie je znáška, každý kúsok vosku, každý kúsok propolisu včely nám láka, takže treba byť pripravený, robiť čo najrýchlejšie, operatívne, aby sa vám nestalo, že si spôsobíte rabovku. Preto je to ráno, lebo včely ešte tak nelietajú a to riziko rabovky je veľmi, veľmi malé. Už vidím, že to včelstvo je relatívne súce na odobranie toho medníka. Čo týka termínu, že kedy odoberať tie medníky, tak je to individuálne. Čiže ja si toho do oblasti, u nás to vychádza okolo toho 20. augusta plus mínus, ale každý rok je iný a tento rok tie včely sa mi zdá, že idú ako skôr, keby do zimy. Čiže takto si to podpáčam, aby som to mal čo najrýchlejšie a pekne idem jeden a vždy si môžem urobiť to, že takto si ich postrásam. Samozrejme tých včiel tam už nie je veľa. Ak by sa stalo, že ste prehadzovali, dajme tomu, nástavky a je tam ešte, nájdete nejaký plot, robím tak, že nechám si jedno včelstvo, tam ten plot nechám a pokiaľ sa ten plot vyliahne, tak potom to zruším. Sú tu rôzne plásty, samozrejme toto boli odložence, čiže mám tu aj plásty staršie, mám tu aj plásty novšie. Aj keď robím podnecovacie krmenie, môže sa stať, že v niektorých plástoch budú ešte nejaké prínosy, buď z plodiska, alebo mohla byť nejaká minimálna znáška. Keď zruším tieto všetky medníky, tieto zásoby, ktoré sú tu, alebo tieto prínosy, ktoré sú tu, vytočím a následne ich ešte dám včelám. Niekto to robí, niekto to nerobí, ale samozrejme, že
nebudem to považovať ako med, lebo keď som aj včerstvá preškrboval, čiže môže tam byť nejaký minimum cukorného roztoku, môže tam byť aj prínos, čiže vyrobím tak, že zriedím to s vodou asi v pomere 3:2 a dám to včelám. Niekto povie, že je možno riziko prenosu nozémy, ale nozému riešim kazom, takže toho sa nebojím. Takže plásty mám, hneď ich zoberiem. Uskladním, zatvorím nástavok, ktorý tu mám, takisto jednoducho klepnem sem včeličky si zafúkam, nedám krmítko, vrchnák a včelstvo mám vyriešené. Nástavok, ktorý tu je, vždy si ho dám takto, skontrolujem, ak sú tam včely, vymetiem, ak tam nie sú včely, je to v porádečku, dávam si nástavok, hodím si do dymáka a pokračujem na ďalšie včelstvo. Tu mám ďalšie včelstvo, opäť nezabudnúť na tú mriežku, niekedy sa vám to stane, lebo pri prehliadkách sme naučení, že tú mriežku riešime až po odstranení nadstavku. Čiže opäť zafúkam, mriežka v ráme, to isté. Odstránim mriežku, opäť buchnem, včely strasem, jedna strana, druhá strana, mierne zafúkam, mriežka ide preč. Do auta. Teraz ten zlozvyk, čo mám, že pod nohy, už teraz nič pod nohy nedávam, lebo vysoká možnosť rabovky je. A ideme. Opäť to isté. Vidíte, že už tie medníky sú prakticky prázdne. Nejaké zvyškové zásoby. Samozrejme, že keď odstránim medníky, tak v tomto prípade opäť tam, kde je nejaké zásoby, vytočím a triedím plásty. Čiže tie plásty, ktoré sú tmavé, ktoré sú staré, jednoducho takýto plásto vyrežem a tie plásty, ktoré sú žemlovej farby, ktoré sú s trúdimi bunkami, napríklad tie takisto môžem vyrezať, ale plásty, ktoré sú takéto pekné, žemlové, čiastočne zakladené, ideálny plast na uskladnenie, čiže už mám nachystaný aj certan, to vidíte, jednoduchá práca, rýchla. Oklepať. Tu, keď ste niekto veľkovčelár, alebo aj keď nie ste veľkovčelár, ale máte, dajme tomu, 20-30 včelstiev, tu môžete bez problémov deň predtým odstrániť vriežky, dať výklzy, čiže v tomto prípade už tam tých včiel toľko není. Ten výklz je dobrý pomocník pre... vidíte, tu mám ešte nejaký ten plod, čo sa vám môže stať, že sa budnete. Ale tu už mám jedno včelstvo, pri ktorom mám také zberné, pri ktorom viem, že si môžem ten plod dať sem. Čiže to je to, niekedy možno zabudnete, alebo prevesovali ste plásty, kde ste dávali ste ešte plod a ten plod sa vám nedoliahol, takže v tomto včelstve je včelstvo, kde budem dávať ten medník úplne na konci, až keď sa vyliahne ten plod. Lebo stane sa to, máte 20-30 včelstiev, myslíte, že je už vyliahnutý, ešte nie, takže tak. A samozrejme, že na vás môžete, napríklad jedno včelstvo, keby som chcel, môžem ho zazimovať v 2 nástavkoch, ale ja preferujem to zimovanie
v jednom nástavku, alebo v kombinácii Ečko alebo Bčko. Čiže opäť staršie plásty, novšie plásty, pekný panenský plást. Zafúkať. Nástav rýchlo preč. A tým pádom máme nástavok, ktorý je trošku ešte takto pekne pofúkať. Prázdny bez včiel, krmíčko, vrchnávk a ďalšie včelstvo je hotové. Priatelia, 2 včelstvá máme hotové, relatívne rýchlo. Teraz keď sa pozriem, je tu minimum včiel, nič nám ešte nesliedi, je ráno, je to dobrý spôsob. Tieto 2 včelstvá ešte dokončím. Toto včelstvo také zberné, keď som nejaké zvyšky plodu, nebojím sa, lietavky sa vrátia. Vybral som také včelstvo, ktoré bolo posledné, ktoré aj trošku posilním, ale to môžete, nemusíte urobiť. To je také krajné riešenie, ak tam nejaký ten plod je. No a čo tohto týka, robím to preto, lebo si myslím, že naša včela chránska zimovať na 10 rámikoch je úplne stačí. Samozrejme, tieto budú zimovať na 10. Tieto 2 krajné majú ešte bočné uteplivky, budú na 8. Po dokrmení tie bočné uteplivky alebo komorovačky vyberiem, budú vzdušne zimovať na 8 rámikoch. To úplne každému jednému včelstvu stačí. A robím to aj preto, lebo teraz, čo urobím, uskladním plásty, staré plásty vyrežeme, vytopíme, dobré plásty uskladníme a na jar nemusím rotovať nástavky a hlavne môžem priniesť, keď budem dávať medníky, budú nasadzovať alebo podsadzovať, už tam budem mať medzistienky a tým pádom nemusím riešiť staré plásty na jar, kedy mám inú prácu. Takže priatelia, idem ja pokračovať a vidíme sa pri ďalšom videu.